No, idem pozrieť rovno tú hru od provokatéra. Keď tam zase bude niečo, čo treba cenzurovať, tak sa dogrcam. Tým, že sa Dukov pasoval za ochrancu panenstva, vyvolal nevôľu tajného spolku. Vendro posiela 2 eurá, šťastné a veselé tebe aj celému chatu. Díky, pane. Je to do čert som. Ja si vidím myš. To asi by som nemal, nie? Hej, provokáter. Čo tam myš? Čo mám robiť s ňou? Capture kurzor dám preč. Aspoň vy to neuvidíte, ja to uvidím, ale vy ne. Kefka. Sviečko zapali, to nič. No dobre, čo tu je? Nazdar Duklok, nečakaj, kým is po teba prídu. Uteč, nájdi cestu von. Nechoď však k hlavnému vchodu, nechoď teda za stromček. Je tam pohybový senzor a hneď by tam bol strážce. Je to maniak, zastrelil by ťa. Kým si bol omamený, nakrutil s tebou nechutné video. Odporúčam, aby si ho pred odchodom vymazal z počítača. Dvaja ráci za sebou ti otvoria prvé dvere. Veľa šťastia. Follower. OK. Takže niekto som natočil péčko? Super. Aha, kľúčik. Nerobím, kaj. To je super, že vo vlastnej cele mám vlastný plagát. To je super. Počkaj. Zamknutý trezor. Aha, kód. No tak toto bude zábava, chlapci. Jak zistíme kód? Ukáž. Hajzel mám, dokonca aj zo stenou. Však načo by som odchádzal? Aj! Počkaj. Mení môj dátum narodenia náhodou kód, že nie? OK, chvala Bohu. To by som sa posral asi. A počkaj, škorpión tam je ale. Nie, počkaj. Zapalovač. Zapalíme to? No teraz čo? Čo mi to pomohlo so životom? Ale nie celý dátum. Presne tak sa cítim. Nie? Akože tak roztrhané. No dobre, teraz podľa čoho zistím akože ten kód? Tak počkaj, dám 0. Hej! Tak nejaká. Prečo je to 6969? Dobre, nepýtam sa. Čo tu je ďalej? Mad Monk? Aha, starý Mad Monk. Zoberieme Mad Monk. No, a čo s ním? To by som aj rukou rozbil, to mi nehovor, že nerozbijem. OK. Ježiš, toto zase čo je? To mám akože uhadnúť nejakú melódiu? Počkaj. Tie najväčšie hity vám hráme na Rádiu Figa. Rádio Figa. Sme kukuričky sladučké, sme... Chápem, nepotrebujem to počuť. No a jak to zahrám, ja neviem noty. Jak to zahrám, veď ja neviem noty. Chat, musíte mi pomôcť. Prosím. Rádio vo Svidníku, vy ste fakt hoveda. Proste musím na tomto zahrať kukuričky, ale ja neviem jak, ja neviem jak oné. Ja vôbec neviem, kámo. Vo vrchnej poličke niečo, to je to rádio. Tie najväčšie hity vám hráme na Rádiu Figa. Rádio Figa. Sme kukuričky sladučké, sme chutné žlté do prúčke. U nás taká obyčaj, spravil som si pigičaj, pigičaj. Ono sa dá výjsť von, chápeš? Dobre, to mám. Čo? Dobre. Chlapci, vôbec som sa práve úplne, že neobsral, že nie? Vôbec som sa práve, že totálne neobsral. To si, no to... Nejdem sa o tom ani baviť. Nejdem sa o tom ani chvíľu baviť. Nechcem pol slova o tom... Ani pol slova o tom nechcem počuť, je vám to jasné?
Ach, bože. Fakt, hra za trest, proste. Čiže nemám ísť za stromček, to je hlavný vchod asi, že? Potrebuješ špílku. Dobre, ale tak keď nemám hen tam chodiť, tak čo mám spraviť? Dobre môj, to čo je zás? Matne si spomínam, v tejto poste som bol a nie sám. Dobre, bojím sa, čo tam bude. Dávam prehrať a nič to nerobím. Tak to dám vymazať. Dobre, vymazal som to. Dokumenty, hesla. Väzenie, dievčatá. Klavír. 1, 2, 3, 4, 4, 4. Zapamätajte si to niekto, dobre? Potom sa vás pýtam. Dobre. Ha! Ty kokos! Ale nie takto! Áno, idem na to chat. Aha, lenže teraz, aha, chápem. Čiže bum, čiže bum, bum. Let's go! Máme pílku, boys! Nerobinkaj. Parada. Máme to, to je. No, máme pílku. Kam nás zobere pílka, ukáž. A už to začína byť mierne spooky scary, boys. Eco? Poradne som si udrel hlavu, dúfam, že nemám otraz mozgu, snad som neprišiel o zrak. Jaj, to je len tma. Dúfam, nestihol som. Ty kokos, také ľúpe scéne mi nerobinkaj, však to aj Roman aj Maťo sa museli dosrať. Poprosím live reaction z odchelo šoke, budete striať toto video. Pre mňa je to depresia už. Pre mňa to není normálne, že strašidelné, pre mňa je to depresívne. Ty čo, ty tu si nenapadný, ty. Jej. Takéto jumpe série na mňa. Kámo, to už není sranda toto. Ja až nepričetne sa bojím. Som vyplašený som. Si konečne normálna rúra. Není na dobrú rúru, boys. Počkaj, dám. Ja som sa na nej skoro posral, prestaň! Ja tu nastavím múdik. Zapalovač? A ten pôjde? O! Dobre, fuj. Ešte jeden jumpe sere a ja budem strílac. Ďauko! Čo ty? Ja to je plagát. Vyzliecť, hej? Proste prečo? Ja sa proste pozerám na seba ako ženu nahu. Ja môžeš mať človek, že opačný boner, že ti tak keby zaleze do tela? Sa mi ľubí, že normálne tento zapalovač, že ide z neho vatra, kámo. Dobre, tam sa niečo hýbalo. Proste provokátor, prečo robíš takéto hry? Jebo toto nemôžem dávať na YouTube také veci. To som zase ja, jak žena? Prísam bohu, to som jak nahažená. Ja sa znova dokrcam. Čo? Tu behajú deti. Neviem od neho hrávať hry, keď tam bude také veci trávať. Kľudne roztrhané tela, veci, šut, super, ale Susan je haklivá na ženské tela, vieš? No idem hore ja. Aha, ja sa nemôžem pozerať hore, hej? Počkaj, ja s tým vybabrem, pozeraj. Ha. Aha. Robloxy? Kamošek, ale to sa nedá... Á, okej, idem znova jumpe z cere. Ach, ja to zase budú jumpe z cere. Yes, no. Metloš, tru. Aj ty! Gets me every time. Je tu teda aj šprintovať, ja som dement. Prečo by si šiel tam? Že tam nič není. Ja som
proste dementný. Tu bude jim pes cere, pozeraj. Tu bude jim pes cere. To je všetko.